Čaute. Vítajte na kanále Magic Man. Ja si teraz z balíčku vyberám všetky 4 ESA. Môžete si kúpiť prvé ESO, druhé ESO, tretie ESO, štvrté ESO. Dáme si ich na vrch a zamiešame. Môžeme ešte takto zamiešať. Dobre. Balíček máme zamiešaný a vydať divákovi rozdeliť túto kvapku na 4 časti. Zoberiete prvú kvapku, raz, 2, 3 dole a porozdávate potom. Robíte to isté, raz, 2, 3 dole a porozdávate. Zase to isté, raz, 2, 3 dole a porozdávate. A ešte poslednú, raz, 2, 3 dole a porozdávate. Tak. Teraz sú dali v balíčku tie ESA a sa ich skúsim pričarovať. Pohyb iba lusknutím. Asi sa vám to podarilo. Máme to všetky 4 ESA. Ak sa vám kúsok páčilo, dajte like. Ak ste, díky za zhliadnutie, ak ste ešte nedali odber, tak dajte a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.